Nika Masinská podniká, má vlastnú módnu značku a radí rodičom, čo deti potrebujú. Vyštudovala manažment a doma manažuje svojich 8 detí. O výchove, ale aj podnikaní v čase koronakrízy nám porozpráva v štúdiu. Dobrý deň, Nika, vítajte na štúdiu. Dobrý deň. Ako to je vlastne u vás? Máte teda 8 detí, ako to je vekovo? Že ktoré je najmladšie a koľko rokov má zase to najstaršie? Najmladšia je dcéra, tá má 7 rokov, bude mať čoskoro 8. A najstarší syn bude mať 22. A vnímate, že každý z nich tú situáciu vníma inak, možno vzhľadom aj na ten vek? Určite áno. Je tam rozdiel v tom, ako to prežívajú. Nemám úplne dosah na tých najstarších, keďže dvaja najstarší sú už preč z domu, ale teda sme v úzkom kontakte. Ale tí ostatní, no mám tam zastúpených puberťakov, dceru aj synov v puberte a potom také tie dve mladšie, 8 a 10 ročné a naozaj každý inak to nejako vníma. Tá najmladšia je taká viac úzkostlivá, tak ona je taká dosť smutná z toho, že čo sa to deje a tak pravidelne hlási, že ona už nechce túto koronakrízu, že už nie, že už stačí, že už to chce skončiť. Tá 10 ročná tá sa chce vrátiť zase do školy, tej chýbajú kamaráti. Ono to dosť záleží aj od toho, aká je to osobnosť. Pokiaľ je to viac extrovert, tak takému dieťaťu naozaj veľmi výrazne chýba ten kontakt s ostatnými. Keď je to viac introvert, tak si to vie užívať a stačia mu aj tí najbližší, lebo nepotrebuje nejako extra veľa. Ale zase byť stále s tými istými ľuďmi v jednom dome, no to je celkom slušná ponorka. A ako túto ponorku teda zvládate, keďže ste väčšinou asi doma? Úplne najdôležitejšie, čo som si uvedomila hneď na začiatku, bolo to, aby každý z nás mal doma nejaký svoj kútik. Nejaký priestor, kde sa môže zašiť, zavrieť a nebyť s tými ostatnými. Nemáme to tak, že by mal každý svoju vlastnú izbu. Zatiaľ mám doma 6 detí, tak akože zase tak veľký dom nemáme. Ale naozaj majú tam priestor vytvorený tak, aby mali kde stráviť ten čas aj úplne o samote, keď chcú byť sami. A vy ste napísali knihu ešte pred koronakrízou, teda ako deťom dať to, čo naozaj potrebujú. Odlišujú sa nejaké potreby v súčasnosti v tejto kríze detí od bežných potrieb? No, v podstate v tej knihe hovorím o emocionálnych potrebách. A tie sa nejako výrazne nezmenili. Emocionálne potreby máme stále rovnako. Akorát teraz naozaj v tejto situácii sú niektoré tak špeciálne vyšpičkované, hej? Že sa to oveľa viacej prejavuje. A možno oveľa rýchlejšie sa vyčerpajú tie zásoby toho naplnenia tých potrieb, ktoré sme mali, lebo naozaj sme vystavení krízovej situácii, ktorú nikto z nás nepozná a nezvláda. Takže v zásade sa nezmenili tie potreby. Akurát je potrebné dbať na ich naplňanie možno trošku výraznejšie. No akurát tu musím povedať to, že my ako rodičia vieme naplňať tie potreby vtedy, keď aj my ich máme naplnené. Hej? Že ono je to veľmi ťažké, keď my ideme úplne z posledných rezerv, prípadne už nemáme z čoho, tak potom sa to tak posúva, to sa tak válí ďalej. Hej? Takže toto je v tom podľa mňa oveľa náročnejšie. Stráži si tie svoje potreby, aby boli naplnené. A to práve súvisí aj s tým, čo som chcela pokračovať, pretože vy ste na vašom Instagramovom profile denník mami 8 detí napísali nedávno. Odporúčam deti nechať aj samé, ja sa tiež potrebujem prejsť sama a utriediť si myšlienky, nemusíme byť non-stop k dispozícii, to by bol nadľudský výkon. Je možno toto práve aj ten problém rodičov, že práve ešte v čase tejto krízy majú pocit, že potrebujú znieť na 100, ale aj na 120%, učia sa s deťmi, varia možno trochu viac. No ono, ja si myslím, že rodičia aj mimo tejto krízy majú pocit mnohí, že musia byť dokonalí a že musia ísť na vyše 100%. A to je možno trošku chyba, hej? Že nedávame deťom dostatočný priestor na to, aby sami nejako existovali, aby išli aj do nejakého deficitu, aby proste sa naučili pracovať so svojimi emóciami, s tým, ako fungujú a čo prežívajú. Lebo akoby im stále zametáme tú cestičku pred nohami a riešime veci za nich. Takže to ja som hovorila aj pred touto koronakrízou, že deťom treba nechať dostatočný priestor na to, aby sa naučili spracovať tie svoje emócie a byť im v tom aj príkladom a ukazovať aj tie svoje emócie. Pokiaľ ide o tú situáciu teraz, tak naozaj je tam oveľa väčšia záťaž, hej? Lebo no, zostali sme doma všetci a deti úplne špeciálne a tým, že musíme nejakým spôsobom, alebo teda aspoň tie prvé týždne sme museli suplovať školu, tak to bolo veľmi náročné. Chvíľku nám trvalo, aj mne doma, ako naozaj to chvíľu trvalo, kým sme sa nejako zladili a proste som to nejako dokázala ustrážiť a to naozaj sa priznávam, že tých starších som veľmi neriešila. To som sa spoliehala na to, že to zvládnu. Aj nezvládli niektorí. A riešila som najviac tie dve najmladšie, lebo oni sú na prvom stupni základnej školy. A to bolo také komplikovanejšie pre mňa. Ustražiť, že ktorá, kde, aké úlohy dostala a či ich naplnila a či sme to poslali alebo neposlali učiteľom a tak. A na začiatku tam nebol celkom dobrý systém, hej, že učitelia boli fakt úžasní. Ako to zase ja naozaj musím povedať, že máme asi šťastie, decka sú v dobrej škole.
A to je normálna štátna škola aj na sídlisku v Bratislave niekde. Ale zo začiatku hľadali aj tí učitelia systém a nevedeli, že čo a ako. Takže sme mali viacero zdrojov, z ktorých nám prichádzali úlohy a bolo to treba celé strážiť. No, ale potom postupne prešli na jednotný systém, celá škola. Takže majú online vyučovanie cez Teamsy a je to úplne skvelé. Hej, akože toto naozaj chvíľku tiež sme proste laborovali, že ako. Najväčší problém sme mali naozaj so zariadeniami, lebo sme potrebovali 4 zariadenia, aby bežali naraz. Hej, tak to bolo také komplikované, ale nejak sme to ustali. No a teraz je to už také, že po tých pár týždňoch sme sa zabehli do takého lepšieho režimu, že už to decka zvládajú aj samé. A myslím, že ich to celkom aj baví po niektorých, no. A každý rodič má ten prístup trochu iný, ale vy ste to brali aj tak nejako vážne, že napríklad do 12. ste mali niečo poslať, takže presne vtedy to muselo ísť, alebo ste to brali tak možno nie, že na ľahkú váhu, ale nebrali ste to ako najväčšiu prioritu možno. Tak dobre, teraz to asi vyznie možno divne, hej, ale myslím si, že je dôležité, aby sme deti učili nejaké zodpovednosti. Ale pravda je taká, že naozaj mi to niekde ušlo občas, hej, že som si neuvedomila, že nejaká úloha neodišla na čas, alebo proste, že sme neposlali niektoré projekty tak, ako bolo treba, tak, ale ono sa to vždy dá vykomunikovať s tými učiteľmi. A ja naozaj musím povedať, že ako máme asi šťastie na učiteľov, ale fakt, že sú strašne zlatí, hej, takže je to také, že nejako spolupracujeme. Ale teda nechcem im pridávať príliš veľa roboty, lebo si uvedomím, že keby teraz tých 25 žiakov v triede to tak nejako, akože každý to tak odflakne trochu, hej, tak asi by toho mali príliš veľa, takže snažím sa. Ale snažím sa do tej miery, aby som sa ja úplne neuštvala. Hej, takže snažím sa strážiť si aj tie svoje hranice, aby som ja mala energiu nejako fungovať, lebo si uvedomím, že keby som sa ja položila, keby som to ja už nezvládala a keby to na mňa naozaj proste, že sa totálne odpálim, tak potom neviem, kto to bude riešiť s tými deťmi. Hej. Takže toto je také dosť dôležité, to je to, čo hovorím, že aj my ako rodičia, my dospeláci, keď sa o nich staráme, tak potrebujeme si strážiť tie svoje hranice a strážiť to naplnenie svojich potrieb. A deti aj dospelí majú predsa len taký uvoľnenejší režim tým, že sme doma, ale niektorí rodičia napríklad zvolili cestu, že si rozpisujú harmonogram na celý deň. Je toto cesta podľa vás, alebo je to možno závisí aj od rodiny, že všade to funguje inak? Závisí to od rodiny a závisí to zase aj od osobnosti. To, ak by som ja ako mama bola ten typ osobnosti, že potrebujem mať režim, potrebujem mať jasný harmonogram a odškrtávať si polička, čo ja tak trošku som, ale ak mám doma dieťa, ktoré je oveľa viac voľnejšie a nevie sa vtesnať do takýchto režimov, tak to môže byť problém. No a v môjom prípade, keďže mám doma 6 detí, tak akože tam sa naozaj vyskytnú rôzne osobnosti, takže nemôžem ani očakávať, ani vyžadovať od všetkých detí, že sa prispôsobia tomuto režimu. Vzhľadom na to, že toto je naozaj špeciálna situácia, to by bol príliš veľký tlak na nich. To znamená, že ak aj robím poradenstvo, lebo robím teraz aj online poradenstvo a veľa rodičov mi kladie túto otázku, že teda čo s týmto, tak stále hovorím, myslím, že taká úplne základná rada, ako s tým začať, je, že sadnú si s deťmi k tomu, aby sme vytvorili si spoločný režim. Nevytvoriť ho ako rodič a nepriniesť tu na stôl, že tak toto tu bude fungovať, ale priviesť deti k nejakému dialógu a hľadať tie spoločné riešenia. Ak sa deti totiž to zúčastnia na tom, aby ten režim vytvorili a vedia, že je to niečo, čo sa dá zmeniť, ak by to nevyhovovalo, tak budú oveľa ochotnejšie spolupracovať. Spomínate to online poradenstvo, viete teraz teda v tej situácii vychádzať nielen z vašich skúseností, určite nemusíme konkretizovať, ale čo sa tak možno najčastejšie objavuje, že aký problém medzi tým vzťahom rodič a dieťa? No, najčastejšie je to v tom, že naozaj nevedia rodičia nejakým spôsobom si poradiť s tým, že ako zvládať tú situáciu, keď už toho majú dosť. Keď už im to preteká, tie nervy, že už proste už sa to tam nejako veľmi silno prejavuje a nechcú nakričať na tie deti, hej, nechcú vybuchnúť, nechcú, aby sa tie emócie vyliali a nevedia, čo s tým, lebo majú pocit, že keď majú zvlášť malé deti a nemôžu odísť z domu, lebo nemôžu ich nechať len tak, ja neviem, keď máte 4-5 ročné dieťa, tak nenecháte to dieťa doma a neodídete si na prechádzku sama. Hej, takže toto je najväčší problém, že ako toto nejako ustrážiť a ako toto spracovať. A čakajú niektoré z vašich detí aj príjmačky alebo maturity alebo iné takéto koncové skúšky? To radšej o tom nerozmýšľam, lebo áno, jedno dieťa by malo maturovať v tomto roku a dve deti si dávali prihlášky na stredné školy.
Takže to vôbec netušíme, čo bude, ako bude. A zároveň dcera tá sa hlásila, teda by mala, čakajú príjmačky. A tam včera akurát predvčerom, keď sme boli spolu same dve vonku, tak mi vraví, že mami, ja mám pocit, že som úplne zhlúpla za ten mesiac. Takže myslím, že aj ona to tak vníma, že má pocit, že nič nevie, že teraz keď budú príjmačky, tak ako to celé dopadne. A ja sa tiež trošku obávam. Nebojím sa toho, že by zhlúpla, lebo to jednoducho to sa nestratí, to čo vie, ale bojím sa toho, ako to celé dopadne s tými príjmačkami, nakoľko to bude objektívne celé, lebo naozaj tá situácia je taká zvláštna, aj taká ešte nebola. Takže ak aj budú online príjmačky, no neviem, fakt, toto vôbec neviem, ale teda čaká nás to, aj to celkom výzva. A ako máte psychohygienu, keď počujeme o tej škole a o tých otázkach, že nevieme, čo bude ďalej, a tak ako riešite také voľné chvíle nejaké? Voľné chvíle svoje či deti? Ale môžete oboje povedať. Myslím, že voľné chvíle nechávam na deti, aby teda akože tie ich, tak si ich riešia. A ono v podstate toho voľného času majú teraz až. Už sa začínajú sťažovať, že už im to normálne chýba, však ako tento víkend naozaj bolo o tom, že Ela zahlasila, že ona už fakt potrebuje nejaký zážitok blízky životu. Som sa celkom dosmiala na tomto výroku, som si rála, že to stojí za to, že to je taký, že dobre zapamätateľný výrok, tak sme sa boli pre centre mesta. Akorát neviem, či to bolo až také múdre, lebo naozaj to tak akože keď sme potom odchádzali domov, tak sme zhodnotili, že sa cítime tak otupne a smutno. Je to strašne zvláštne, že byť v centre mesta a nikde žiadny ľudia, všetko zatvorené. Tak neviem, či sme si urobili dobre tým, že sme tam šli. Ale vo väčšine prípadov chodíme často na prechádzky, aj spolu. Dokonca sa mi podarilo vyťahnuť všetkých 6 detí naraz na prechádzku, čo teda za bežných okolností mimo koronakrízy už nebolo také samozrejme. Takže teraz boli ochotní ísť aj tí chalani starší puberťaci s nami, takže to bolo také fajn. Spomínali ste, že 6 detí máte doma momentálne, ale dokopy ich máte 8. Jedna z nich je práve v súčasnosti presťahovala sa do Spojených štátov amerických. Tak aká je situácia tam, keď vám to opisuje, pretože pravdepodobne ste v kontakte? Sme v kontakte. Áno, no, ona sa čerstvo vydala, takže to má teraz tak, ešte také euforické. Také iné, ale v zásade tam naozaj trošku je rozdiel v tom, ako tu u nás, my tu žijeme tak viac pokope a sme malá krajina s oveľa menším počtom obyvateľov, takže mám pocit, že to tak prežívame všetci tak nejako spolu, hej. Aj to negatívne, aj to pozitívne. A tam je to rozptýlené na veľkom území. A to je presne to, čo ona hovorí, že ten rozdiel, ktorý tam vníma, je to, že to je celé rozptýlené. To znamená, že ona to tak nejako nevníma vonku, hej, na uliciach, to, čo máme my tu, keď sa teda o tom bavíme, že ako to vyzerá tu. Ale tam je väčší tlak naozaj na to, že jednoducho tí ľudia tam inak fungujú. Hej? Tak, a už sa to začína naozaj aj objavovať a už aj ona o tom hovorí, že rôzne také nepokoje sem tam. Už niekomu doslova, že prepne. Hej? To je to proste, čo sa v tejto kríze začne diať. A keď už začínajú vyťahovať zbrane na verejnom priestranstve ľudia, tak je to celkom dosť nebezpečné. Takže tam skôr je obava o takéto niečo. A vy máte aj vlastnú značku oblečenia, v minulosti ste aj vyrábali šperky. A ako to vyzerá v súčasnosti s malými podnikateľmi? Ako možno prebiehajú tie nákupy? Či sa zvýšili alebo znížili? Alebo máte pocit, že možno bude vyšší záujem o lokálne značky, keďže teraz veľa hovoríme o lokálnosti a či už hovoríme o surovinách alebo napríklad o cestovaní, že sa budeme musieť viac zameriavať práve na to naše? No, je to veľmi náročné. Ako tie prvé dva týždne to bolo, že nula objednávok. To úplne sa vypol predaj. A bolo to celkom dosť komplikované, takže ma to nejako extra nepotešilo a myslím, že drvujú väčšinu ľudí. A potom postupne sa to nejako začínalo znovu nejako nabiehať, ale teda ani zďaleka to nie je tam, kde to bolo pred krízou, pred koronou. Takže naozaj tam tie obavy, to ja stále vravím, že asi sa viac bojím tej ekonomickej krízy, ktorá prichádza, ako tej choroby. Takže neviem, ako to prežijem, hej, reálne, že či vlastne bude schopné to, čo som nejakým spôsobom niekoľko rokov budovala, vôbec ešte prežiť. Lebo ak sa bavíme o lokálnosti, ono je to všetko pekné, ale na to treba peniaze, lebo vyrábať niečo lokálne je oveľa drahšie. Mňa ako výrobcu to stojí oveľa viac peňazí, ako keby som niečo nakúpila niekde vonku, čo sa vyrába masovo. A samozrejme, že sa to potom odrazí aj v tej predajnej cene. A ak si chcete kúpiť lokálnu tvorbu, tak potrebujete mať na to teda tie peniaze. Ale keď sme v kríze a nemáte zamestnanie alebo čokoľvek, tak jednoducho nebudete siahať po týchto veciach. Hej. Takže pre mňa je to jeden veľký otáznik a neviem teda, ako to bude. Skôr to nevidím veľmi rúžovo. Tako, nie, že by som bola pesimista, ale asi som racionalista. Takže mám pocit, že toto nevyzerá veľmi dobre pre nás malých lokálnych tvorcov. Aj keď zase musím povedať, že ľudia sú naozaj takí akože milí a uvedomujú si to. Hej? Tak
sa snažia podporovať tú lokálnu tvorbu a v podstate aj ja sa to snažím robiť, nakoľko môžem, že chcem podporiť tých malých drobných podnikateľov, lebo teda poznám veľa ľudí z tejto oblasti, lebo jednoducho sa poznáme. Tak je to také, že ako môžem, tak sa snažím podporiť, lebo viem, že je to komplikované, náročné. To znamená, že no kto vie, ako sa to vyvinie. Keď budeme spolu držať, tak je kľudne možné, že to všetci prežijeme. Tak ja vám prajem, aby ste aj v tom podnikaní vyšli s čo najmenšou újmou. Nech sa vám teda darí. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli k nám do štúdia. Ja ďakujem za pozvanie. Dnes sme sa rozprávali s Nikou Macinskou, podnikateľkou a mamou 8 detí.